Inštitút poistného vzdelávania je nezávislá inštitúcia. Čo to znamená? Nie sme viazaní nejakou spoločnosťou, ktorú preferujeme alebo s ktorou máme nejaké lepšie vzťahy, ale porovnávame naozaj všetky životné poisťovne, ktoré na Slovensku poskytujú životné poistenie. A produkty porovnávame teda z pohľadu ceny, služieb, všeobecných poistných podmienok. To sú tie malé písmenka, ktoré klienti neradi čítajú, ale poradcovia by mali. Minimálne by ich mali mať prečítané, aby ich vedeli porovnať a s tým súvisiace aj výluky. Čiže klient dopredu potrebuje vedieť, ak je v nejakom pripoistení stanovená výluka, tak o nej klient potrebuje vedieť. On od začiatku musí vedieť, že aha, toto a toto nie je v mojej poistke kryté. Veľmi častým prípadom sú napríklad psychické ochorenia, ktoré nie v každej poisťovni sú súčasťou PN-ky alebo invalidity. Čiže klient sa spolieha na to, že jeho poradca je odborník, v tej oblasti naozaj chodí a tie poistné podmienky má zmáknuté a vie rozlíšiť, v ktorom produkte čo konkrétna poisťovňa za konkrétnu cenu poskytuje. A práve preto, že verí tomu, že je odborník, tak sa na to aj spolieha a tú službu si u toho človeka kúpi.